No ja sa vám priznám teraz niečo, možno to bude také smiešné aj vám pripadať, ale... Povedzte, ale otvorene. Poviem to otvorene. No, pred dvomi týždňami nám začala klesať svetlosť na televíznej obrazovke. Podvečer, tak medzi 6 a 7. A až keď sme zažali nejaké, zapli nejaké iné svetlo v obývačke, tak sa vrátila, že sa dalo pozerať. Ale predtým to úplne sa nedalo sa pozerať a to sa celé a skončilo. A to vám vadilo? No to... Čo je na tom smiešné? Počkaj ešte, počkaj. Ja, to no to není koniec. Prepáči. Ale to bola len predzvesť toho, čo sa stalo, že odišiel definitívne, ten televízor sa pokazil. Hoci sa dnes hovorí, že už treba kúpiť nový, tak my environmentalisti nie, skúsime opraviť. Išiel muž do Petržalky do opravy televízorov tejto značky a tak. A ten opravár mu hovorí, a kedy sa vám to stalo? No tak nejako na porazení, lebo ju s predsprávami. Proste chceme pozerať správy a toto sa stalo. A ten opravár mu povedal, že viete čo, mne to už pripadá také zvláštne. Už ste tretí, kto prišiel s tým, že sa mu pred správami pokazil televízor. To nemôže byť len tak. A Juraj hovoril, a čo sa deje? No, to už ani ten televízor proste nevie to zniesť, lebo tretí človek v ten deň, čo prišiel, že sa mu predstrel. Áno, nevydrží ani nevydrží už ani televízor. Takže u nás je to úplne naopak, lebo ja som bola v kuchyni, televízor bol vypnutý a niečo som varila a zrazu počujem nejaké hlasy a zapol sa sám. No to ten tak náš ja som na iné. A politici prešli do Olginho televízoru.